Energy drink Spark. A reklama z druhej dierky. A ty pek. Plač, plač. Môžeš plakať. Ako sa nebudeš zozlievať teraz. Je to surové. To si si to Picardu skytnul si zrovna mohol šlipneš. Nikdy sa nenadýchni sa kolem nosa. Aspoň nie z nosa. Až púca sa to skôr treba. Ty sa si dvoje pľúca, ale máš dvoje. Druhýkrát ma pýta. Čau. Bože. Bože. Kto hovoril? To je typek. Si jediný, čo som videl, druhý, čo som videl, čo som spravil. Dvakrát po sebe. To som sa dvakrát po sebe, to si prvý. Šnípal si už mravce. Ozil bol, hej. Kam ako oťaľ poťaľ, dobré? Ale keď chceš byť ako ozí, to musíš šňupať. Ne, díky tak. Ale iba také polmrtvé. Uspokojí sa byť ako loser, že šňupali kladem si nič.